Ako si hormóny dali pauzu. Sedel som v mojej izbe a práve som pozerala moje sociálne siete, keď ma premohla únava. Ani som nevedela prečo. Zaspal som. Keď som sa preberala, tak niečo mi prišlo zle. Ako by som sa stvrkal. A uvedomila som si to, keď som sa chcela pozrieť na moje persie. Nebol to. Hrud som mala plochu. Ako by som len vkročila do puberty. Povedala som do prázdnej izby vetu. Omladal som. Môj hlas nebol tenčí. Detský. Odhadovala som ho na 12 rokov. To sa muselo stať počas toho, ako som spala. Pozrela som sa do zrkadla. Mohla som mať 1 až 40 cm. Naozaj som bola dieťa. Zobral som znechutený mobil, lebo ma prešiel elán a napísal som kamarátke Jackie. Pridala som aj fotku s poznámkou. Som znovu dieťa. Prešla hodina a moja fotka na Instagrame sa stala najviac komentovanou, ešte najviac mi dávali palec hore. To si môj Adam sa toho, lebo mi dali pauzu. Povedal som si pre seba. A tak som si už zvykla, že som znovu dieťa. A všetky dospelé vtipy už mi dávno vyfúčali z hlavy. Chcem byť znova pubertiačka a mať tie hormóny v sebe. Povedal som celá naštvaná. A deň plynul. Takže som to využil na pozeranie rozprávok. Bol večer a odrazu sa hormóny do mňa opäť vliali.